Nachádzame sa v Benidorme, máme veľmi dobrú správu pre Slovensko. Máme prvého profesionálneho majstra sveta v organizácii Elite Pro. Milan, hneď prvá otázka na teba, lebo ty si jedna z hlavných osobností organizácie Elite Pro Slovakia. Spokojný? No samozrejme, že spokojný. Keď sme zakladali túto organizáciu a sme poprvýkrát rozprávali so Šaňom, kde by sme to chceli dosiahnuť a dotiahnuť, tak sme si povedali, že bolo by super, keby mohol toho roku štartovať na majstrovstvách sveta. Samozrejme po tých výsledkoch, ktoré postupne prichádzali, tak sme si kládli stále vyššie a vyššie ciele a v podstate dnes sme si povedali so Šaňom, že dneska to musí vyhrať. Mišo, gratulujem. Čítal som takú nejakú informáciu, že čiže ti niekde vyboval nejaké výsledky, či čo, to sú nezmysly. Spokojný? Fúr vybavuje, jasné, niekto všetci vedia. Keď som ťa videl stať na pódiu, nepochyboval som, že dneska zvíťazíš. Podľa teba, bolo to ľahké alebo ťažké víťazstvo? Ťažké, veľmi ťažké víťazstvo. Zatiaľ akože najťažšie zo všetkých, čo si dosiahol? To zase nie, ale myslím to ako tak, že bola dlhá čakačka a superi boli podľa mňa na Arnolde, to bolo ťažšie. Keď si prišiel na tú súťaž, videl si tých superov, veril si si? Veril som si, áno. A ďalej sa ťa nebudem pýtať, lebo ty si taký. Máme tu trénera, tréner sa volá Alexander Hlobík. Spokojný? Áno. Učúvate chlapci, vy ste dneska taký zhovorčiví. Včera sme pili sangriu a včera sme pili aj whisky. On bol doteraz revať vedľa, takže. Okay. Je to podľa teba zatiaľ najväčšie víťazstvo, ktoré dosiahol Michal a najlepšie víťazstvo pre teba ako pre trénera? Áno. Pozerám, že ty si nejaký šťastný, ty plačeš. Viete, že my sme takisto plakali, ale už nemusíš. Čo čaká Miša ďalej? Bola tu IBB TV, Milan odpovedal. No v podstate ešte by som chcel tomu pánovi v Českej republike odkázať, že ja som dneska vôbec nerozhodoval, čiže to víťazstvo bolo zaslúžené na Arnolde, som takisto nerozhodoval, čiže vyhral bezo mňa a blbe keci si nechaj doma. OK, čo nás ďalej čaká? Máme ešte jedné posledné majstrovstvá sveta profesionálov Elite Pro. Kde pôjdeme? Pôjdeme, štvrtok odlietame do Číny, do Pekingu, v takejto zostave ja, Šaňo a členka nášho tímu Adela Ondrejovičová. Prepáč, Adelke, držíme prsty. Ďalšie prvé miesto, jednoznačne. No a tým v podstate tam ideme, že by sme očakávali, že Adela spraví všetko preto, aby získala zlatú medailu. Chlapi, ktorá organizácia na Slovensku je najlepšia? Elite Pro. Slovakia.